opačného polu. Svet je už taký. Hladomory boli vždy. Kto za dne povie, že Boh bol za tým? Viete, čo bolo dôležité ako Jozef? Pripravil Božieho muža a hlad prežili. A jedna z vecí, áno, možno je to natesno, ak máte natesno, aj to by sa mohlo rozbehnúť, keď budete vidieť niekoho, že má natesno, tak mu hoď 50 eur, alebo čo, alebo 100 eur mu hoď a hotovo, budeš vidieť, ak ťa Boh požehná. Áno, toto je pekné a nechytne, no, tej vďačnosti poviem. Buďte, ak máte peniaze, buďte vďační, ak máte na naftu, buďte vďační. Ja idem doktorovi už neviem koľkýkrát, inokedy to bolo naraz. Ja som vďačný. Mám auto, mám naftu, žena ide so mnou, všetko je dobré. Ale môžeš frflať stále. Môžeš robiť aj to, aj to. Preto Biblia hovorí, neprestajne ďakujte. Nemáme to v sebe, to sa musíme učiť. Ďakujem, pane, že mám na naftu. A niekto začne, aké sú ceny. No sú šialené. Aj Nemci majú také ceny, videli ste? Ale v platy majú krát 4. Áno, krát 4, no tak 20 centov sem, 20 tam, ale Slovákovi 20 centov na... Však ja vidím, ja keď zaberiem moju nádrž do toho mojho Jachima, 130 eur, 140 eur. Kedysi to bolo 100 a išlo, aj potrubí išlo roztrhnúť. Som ho natankoval. 90 eur, to bolo na... Aj 70 som bral, teraz 140. Čo s tým mám robiť? Je to strašné niekedy. Ja to viem. Ale viete, čo sa učme ako Pavel? Buď vďačný, lebo ťa Boh požehná. A keď nebudeš vďačný, tak to je, ja vám poviem, to je jeden z ohňov. Ľudia si sadnú a kto viac kritiky spustí na všetko, tak ten je počúvanejší ako televíze noviny. Aj tie sú počúvané, lebo len nás krmia hovadinami. To nepočúvajte, to sú jaloviny koľko razy. Tak sa človek nedíva, že ešte pol hodina utrpenia, vydržíme a ideme domov, ale niečo sa stane. Čo sa stalo včera? Prikazujte vetru a dažďu. To keď také svedectvo sa narodí v tebe, tak áno, šiatre bralo, nič iné nepočuješ, to už tu príde, poďme donútra, toto, poďme donútra, poďme, a ja sedím, nie, nejdeme donútra. Toto je nič, a ja hovorím, to bolo konečne zdravé napätie, lebo keď sa sedie rodina, všetci sedia unudení, prekrídelkovaní, prestehienkovaní, tak to aspoň bolo zdravé napätie a nakoniec to, poviem, vyšlo. Už si to nejako daj dohromady, pre mňa je to mimoriadne svedectvo. Obrovské, ale dejú sa tu také svedectvá. Dobre, takže, naladiť sa na Ducha Svätého. Vidíte, Židia majú určité pohyby, Afričania majú pohyby, aj Slováci máme určité pohyby. Duch Svätý prichádza veľakrát tedy, keď prežiješ najväčšiu traumu života. Tedy prichádzajú najväčšie navštívenia. My hovoríme, čo sme všetku Bohu odozdali, proti apoštolom sme neodozdali nič. Oni odozdali všetko. Zamestnanie, rodiny, ženy, všetko zanechali, išli za Ježišom, potom zažili traumu, ktorú my nedokážeme pochopiť, prečo to tak je, tak to musí byť nejako, a potom im Ježiš povedal, čakajte, a potom sa vyliel na nich Svätý Duch a všetko to zrazu ožilo. Potom sa stalo niečo dynamické. Vietor nevidíš, ale vietor všetko rozpohybuje, aj cudzí oheň vie rozpohybovať, o tom neskôr budem hovoriť, ale my potrebujeme vietor Ducha Svätého. Kniha Kazateľ je úžasná v úvodzovkách, márnosť nad márnosť. Áno, čo to znamená? Človek, ktorý takto sedí pri pive, alebo aj v živote, tak ukazuje na pasivitu a môže to byť stav kresťana, ktorý roky chodí do cirkvi, nehreší veľa, tak trošku, lebo to všetci tak trošku, niekto viac trošku, niekto menej trošku, ale neni sme dokonali ešte. Snaží sa žiť dobre, ale keď Duch Svätý v tebou nehýbe, stane sa jedna vec, že ten človek je stále nespokojný a nespokojný je preto, lebo sme stvorení k pohybu. Keď mi povedali, že budem, alebo hrozilo, že budem ležať, čo sa v tebe zobudí, že ja chcem chodiť? Lebo my sme neni stvorení do postele, my sme stvorení na dve nohy. Áno, lebo Boh povedal, že sa hýbeme. Máme sa hýbať. Potom v truhle to bude ináč. Áno, tam už nebude treba chodiť. Ale pokiaľ žijeme, dýchame, tak potrebujeme chodiť. Takisto je to s pohybom Ducha Svätého, ale musí v nás rozpohybovať veci Duch Svätý, ináč môžeme chodiť do zboru a človek bude nespokojný. Čo sú to letnice? Letnice sú o priateľstve. Kto je priateľ? Toto nie ste, vy ste neni moji nepriatelia. Niekedy máme nepriateľov aj v cirkvi, aj to sa môže stať, ale toto tu neni stádo divých svíň,
lebo predsvi nehážeš perly. To sú ľudia, ktorých ja mám rád a budujeme si priateľstva. A letnice sú priateľstvo, pretože letnice sú o skúsenosti, priateľstve a o vzťahu. Dovtedy učeníci nechápali, čo im Ježiš hovorí. Ak sa vyliel Duch Svätý, tak zistili, že Ježiš je náš priateľ. A kto je priateľ? Priateľ napríklad hovorí dobré veci. Alebo priateľ hovorí aj také, neskrýva, to poviem takto. Keď sa narodilo chlapom dieťa v robote, čo doniesli? Butylku. Áno, neviem, či sa to doteraz nosí, lebo sme kamoši v robote. Priateľ neskrýva veci. Viete, kto skrýva veci? Kto je tvoj nepriateľ? Ale kresťan není tvoj nepriateľ. Rozumiete mi? Áno. Čiže vybuduje sa priateľstvo a opak toho je formálne náboženstvo. Áno, máme veľakrát formálny vzťah, ten sa mení na priateľstvo. A ako sa mení priateľstvo v manželstve vo všetkom? Aj priateľstvo s Duchom Svätým. Takže máme spoločné aktivity, spolu niečo zažívame, máme spoločné emócie a spoločne sa zdieľame. Toto je tajomstvo aj na manželstvo, aj na vzťah s Duchom Svätým. Ak toto nezažíva človek s Duchom Svätým, že máme spoločné priateľstvo, že máme spoločné emócie, preto som vám hovoril, že dneska všimnite si, keď hlavne sledujete šport, tak ma to dvíhalo až na zadne, že musíme dať do toho srdiečko a emóciu. To hovoria hlavne hokejisti, aj futbalisti, ale hlavne hokejisti, že emócia rozhodla. Ja neviem, či tomu rozumiem alebo nerozumiem, neviem, ale áno, žijeme v dobe, poviem to ako takto, keď bol 50. rokoch polovník niekto, tak si nosil mäsko domov, 50. roky. Bola obrovská chudoba, mesiarstva nefungovali a keď bol niekto polovník, občas diviaka strelil, občas srnca, občas zajaca a tá rodina si prilepšila. Dneska už polovníctvo nie je o tomto. Dneska má, prečo? Lebo je dostatok všetkého. Dneska je aj polovníctvo o emócii. A tak sa zdá, že keďže žijeme v bohatom západe, väčšina vecí je o emócii, zoberte si aj manželstvo je o emócii, aj spoločná opekačka je o emócii, lebo kedysi nemusela byť emócia, kedysi sme boli radi, že bol kus slaniny až pekačka. Áno, a to stačilo, lebo bola bieda. Ale dneska už všetci majú, tak hľadáme viac v tom, keď s niekým opekáš. Hľadaš emóciu v tom a keď to skončilo večer, neodfúklo nás, nepršalo, tak emócia zostala aj svedectvo Ducha Svätého, že dobre je sa modliť, nech 100x 100 neprší. Aleluja. Pre mňa je to veľké svedectvo, pre teba možno nie, pre mňa áno, ale ty máš takéto isté boje ako aj ja. Všetko, čo utláča ducha človeka, je zlé. Dokonca ducha človeka utláčajú aj náboženské piesne. Preto rozmýšľaj, napríklad, keď si zoberete gregoriánsky chorál. To ak si normálny, tak sa staneš depresívny. Kto to vynašiel? Náboženskí ľudia. Náboženské piesne, vidíte, Židia, Dávid, keď išli, tancovali, hýbali sa. Prečo? Lebo je v tom emócia. Ale keď spievaš nejaké skostnatené piesne, ako ťa to začne úplne ubíjať alebo deprimovať. Pozrite sa, učeníci boli opití v úvodzovkách. Lebo Petrove ospravedlnenky boli, že títo nie sú opití. A keď si zoberete Petrovú kázeň, tu dávajú ako vzor homiletiky. Petrova kázeň bola jedna z najtvrdších kázní, aké si viete predstaviť, lebo všetkých poobviňoval, koľko sa len dalo. Ale keďže tam bol Duch Svätý, tak všetci ožili. To vôbec není príjemná kázeň, že ty a ty si sa spojil s politickou mocou a zabili ste ho. Však inokedy by už lietali hrnce. A tuto boli všetci dojatí do srdca. Prečo? Lebo tam bol Duch Svätý. Čiže vôbec to nemusí byť meká kázeň. Keď je Duch Svätý, môže to byť veľmi tvrdý pokrm a ľudia aj tak na to povedia amen. Ale musí tam byť prítomnosť Božia. Dobre. Keď sa ťa dotkne Duch Svätý, v momente sa cítiš kvalifikovaný. To je ten rozdiel. Väčšinou sa cítime také mokré handry, keď není Duch Svätý, že sme neschopní, že nič nemôžeme, ani nevieme, ani sa to nedá. Aj som štyrom svedčil, aj z toho máme takéto skúsenosti. Preto potrebujeme dotyky Ducha Svätého, aby sme sa cítili kvalifikovaní. Ježiš slúžil v moci ducha, to vidíte, že vzdal sa postavenia v nebi a prišiel sem ako obyčajný človek a slúžil v síle a pomazaní Ducha Svätého. A čo to ukazuje? Že keď chceš obsadiť dom silného, musíš byť silnejší. Tak je to aj v evanjeliách niekde napísané. Je to aj v boji, keď sa muži bijú, alebo boxeristi, keď sa bijú, a takisto je to aj v normálnom, alebo v tom Božom princípe. Napríklad Duch Svätý je najlepší pastor.
My sa snažíme veľakrát, sa vám snažím poradiť, čo len viem a čo môžem, ale som bezmocný. Keď sa Duch Svätý sprítomne a napríklad vyleje v jednom momente, že ťa obleje olej Božej lásky, v momente si uzdravený. Nepotrebuješ 30-hodinový pohovor. V momente si uzdravený. To isté platí aj kľúč k osobnému životu. Pozrite sa, ja som aj včera na opekačke hovoril. Ja som není deprimovaný človek, ktorý len sedí a že nechodím do roboty a budem vyplakávať. Ja mám stále náplne. Ja som plný a poviem vám. Ja som není smejkový, už ma poznáte. Ja sa toľko smejem v poslednej dobe, bo sa naplňam Duchom Svätým. To je dôležité, lebo človek sa chce smiať. Ďalej, Duch Svätý ťa oslobodí od rôznych vášni zlých. Máme zlé vášne? Máme. Máme zlé ega? Máme. Máme komplexy? Máme. Bolesť je v tebe zapísaná. To svedectvo, ktoré povedala Zdenka, že chce sa mi žiť, v čo to je? Lebo človek zažije mnohé veci ťažké a tá bolesť je napísaná v nás, poviem to tak brutálne, ako Nemci nejedia krkovičku. Viete prečo? Lebo zvieratá sa štepia do krkovice. Slováci to kupujeme. A ja. Ale už sme sa dneska dohodli časom, že nebudeme to jesť. Áno, Nemci, lebo tam idú všetky injekcie, čo dávajú. Zvieratám nehovorím, môže to byť pravda, nie, ale oni to z princípu ako nejedia. Takisto aj bolesť. Bolesť si zažil, keď si mal 3 roky, 12, 25, 38 a tá bolesť je tam nezmazateľne zapísaná, dokiaľ ho Duch Svätý nedá von, tak tam bude. A nepomôžeme si. Preto je veľmi dôležité, že je napísané, že kde je Duch Svätý, tam je sloboda. Tam je panstvo. A aké je panstvo? Hitler sľuboval slobodu. Slobodu Európy. Viete, ako je? A nie len Hitler. Všetci politici, celý svet. U nich sloboda znamená, alebo panstvo, že ti obmedzia slobodu. To je u nich sloboda. Je teraz vojna Putina. Donesieme vám slobodu, že to znamená v zátvorke pozabíjame 100 000 ľudí. To tak vždy bolo, je aj bude. Politici ti sľubujú slobodu, ale ťa obmedzia. Duch Svätý ťa neprišiel obmedziť, ale dá ti slobodu. Toto iba nebo vie. Politik to nevie, generál to nevie, nikto to nevie, ale Duch Boží to vie. Ďalej, čo je sloboda? Sloboda je od zákona. Ako kresťania študujeme zákon, ale dostaneme sa do bodu mŕtvého trápenia, teraz neviem, Rímanom, ktorá to je kapitola 7 a 8 asi, že stav človeka pod zákonom a stav človeka pod milosťou. Áno, to je vývojová etapa, ako má dieťa, vývojové etapy, kedy študuješ, modlíš sa a tak ďalej a postupne čím viac študuješ, tak sa v princípe stávaš horším človekom, než si bol. Teraz niekto povie, že kde to chodíš? Toto je normálna vývojová etapa. Tak ako keď dieťa začne plieskať puberta. To je lomenica, že? Nevieš, čo je s ním. Prejdú 3 roky a už je v poriadku všetko. Takisto aj my, lebo myslíme, že sloboda je zákon. A není, sloboda je, že je vpísaný zákon Boží, ale nie zákonický, ale si v tom slobodný. Ale toto musíme prejsť nejakou vývojovou etapou. Ďalšia vec je, viete, čo je sloboda? Že sa nemusím skrývať pred Bohom. Keď ti povie, no ale včera si bol ožratý. Bol si? Ak áno, povieš, no, bol. Už som to vyznal ako hriech. Nie, nebol som, nikdy som nepil. To není sloboda, lebo zatlkáš. Sloboda je, že som to vyznal, alebo že si niečo povedal. No tak stane sa, vyletí ti z úst všeličo, okrem sekery? Vyletí všeličo z úst. Vyznáš to Bohu ako hriech a ideš ďalej, lebo si není pod zákonom. Nesnažíš sa byť lepší, než skutočne si. Lebo tvoja milosť není postavená na tom, aký si dobrý, ale nakoľko sa cítiš, počuješ, cítiš oslobodený, nie nakoľko vieš. Viete, čo je vedieť? Vieme, že sa máme modliť v jazykoch a nikdy sa nemodlíme. Tak na čo to vieš? Na čo všetko vieme, keď to nerobíme? A Boh hovorí, je dobre vedieť, ale ešte viac robiť. A iba vtedy, keď to budeš robiť, porozumieš, čo to znamená vedieť. Keď to iba vieme, celé kresťanstvo vieme, ale keď tam není tá emócia a není ten oživujúci drive od Ducha Svätého, tak v podstate vieme, že sa máme modliť a keby sme spravili vzorku, tak sa možno modlíš 3 minúty denne alebo týždenne v jazykoch, lebo vedieť nestačí.
Musí sa nás niečo dotknúť, aby sa to udialo do pohybu. O toho je Duch Svätý. Odostretá tvár znamená, že padnú komplexy odmietnutia. To sa stáva veľakrát. Tých komplexov každý máme na svojom krku veľa, ale aj to Boh dáva. Dobre, ale tá centrálna časť, o čom idem hovoriť dneska, o pomazaní. Pomazanie je niečo iné ako prítomnosť Ducha Svätého alebo vylievanie sa Ducha Svätého. Pomazanie je to, že Boh ty sa vydáš Bohu, ty sa musíš prevydať Bohu a kresťania hovorí, že stačí sa vydať Bohu a všetko je hotové. Nie. Ty sa vydáš Bohu a on na oplátku vloží Božie hodnoty do tejto chatrnej krabičky, ktorá je tvoje telo. A tie Božie hodnoty rozhýbavajú tvoje telo. Tomuto sa hovorí pomazanie. A ja budem o tomto hovoriť. A stredu to chcem veľmi rozvinúť. Čiže nebudú stredu len svedectva, ale toto ideme rozvíjať. Kedy pomazanie prúdi, ako, aké sú priority, aké sú prekážky a tak ďalej. Čiže potrebuje Boh naše vydanie, ale my potrebujeme jeho povolanie. Pretože Boh ťa povoláva, ale Boh ťa aj pomazáva. Niekto povie, ale ja som nebol pomazaný. Tak dneska budeš pomazaný. Musíš tomu veriť. Ja som včera prikázal vetru a dažďu. A potom som to už aj verejne povedal. A predstav si, že zafungovalo. Môžeme to povedať, že zafungovalo. Lepšie by bolo povedané, nie, že zafungovalo. Veril som. Okna som otváral každú pol hodinu. Ale cítil som sa ako Eliáš. Ten tiež poslal 6-krát či 7-krát toho chlapíka. Takže nebol som ďaleko, že chod sa pozrieť, či správne verím, či som to dobre videl. Ale ostal som v pokoji a dobre to bolo. Všimnite si na Biblii, každý skutok, ktorý vykonali služobníci bez Božieho poverenia a pomazania, Boh odmieta radikálne. Čo to znamená? Napríklad Saul a Uziáš, to boli králi, ale nemali pomazanie kňaza. A keď začali obetovať Saul zo strachu, Uziáš si myslel, že keď sa darí, tak všetko môžem. Pomazanie má svoje hranice. Napríklad ja, to, že som ženatý, nemôžem, poviem si, však som ženatý, nemôžem každú ženu za ruku chytať. Však som ženatý, so mnou to nič nerobí. Ale ty nemôžeš, má to svoje hranice. Aj slobodný by to nemal. Pomazanie má hranice, ak ich prekračujeme, strácame to. Každý skutok je odmietnutý, dokonca oltár v Bételi, vidíte, že storočia to fungovalo, že tam boli vymyslení kňazi, vymyslené obete, vymyslené sviatky a Boh to odmietol od samého začiatku. A tu je ten problém, o ktorom ja hovorím, že človek je davová bytosť, že niečo funguje storočia a politici vám povedia, aha, je to tu 8 storočí alebo 12, tak to má pravdu. A vy ste tu 30 rokov, to není pravda. Keď 12 storočí, aj 25 storočí môže byť klamstvo, ktoré je podávané za pravdu. Lebo náboženstvo má takýto odkaz. Dobre, čo chce Boh? A ideme ku konkrétnym krokom. Keď chceš prijať pomazanie, lebo človek potom túži, Boh chce plné odovzdanie. V starom zákone Mojžiš obetoval zviera, potom zobral krv do svojich rúk a chytil sa určitých častí tela Árona. Te určité časti tela symbolizovali, že celá bytosť Árona musí byť odovzdaná Bohu, čiže úplné zasvetenie. Nastal problém tak, keď spustili cudzí oheň na jeho synovia. Pamätáte si, čo je to cudzí oheň? Cudzí oheň, nevieme, čo to bolo, ale hneď, ak boli napomenutí a zabití, tak prvý verš hovorí o tom, čo si myslím, že je pravda, že mali pijacké zvyky. Áronovi synovia Nádab a Abihu pravdepodobne popíjali, aj keď išli do služby. Preto je tam napísané hneď Levitikus 10.9, že keď ide kňaz do služby, nesmie piť alkoholické nápoje. Niektorí z toho spravili, že nesmie piť, nesmie príde Nazarej v starom zákone, lebo tí boli zasvetení buď na celý život, alebo na obdobie, dajme tomu, 30 dní. To ty napríklad, keď si dáš pôst 30 dní, tak nepozeráš televízor, nepiješ víno, ani pivo, ani nič piješ, pokiaľ možno H2O, ako Ronaldo chytil Coca-Colu, vyhodil z jedného, že pite vodu, ale to môže on spraviť. A nezaoberáš sa ničím, si odovzdaný. Prejde 30 dní a kľudne si môžeš dať. Áno. No, toto isté bolo s kňazmi,
A treba povedať, že veľa ľudí, napríklad ja som bol na Dolniakoch ako vojak, tam bolo bežné, že žena priemerne pila denne 5 až 7 deci vína a muž 7 deci až 1,5 litra vína. Prečo? Lebo všetci majú, to sa volo, že hajlok, neviem, či to dobre hovorím, to oni mali také, také vinárske tieto zahradky, tam mali ten hajlok, to bolo tam, kde sa to stáčalo a uskladňovalo to víno. A jednoducho, oni tam tak žili, ako ty sa napiješ vody, tak oni dennodenne popíjali stále. Držali sa v takej narkóze. To je juhozápadné Slovensko. Či to dneska platí, ale toto sa ti môže stať aj u kresťana, že môžeš mať takéto jemné, toto môže byť popíjanie, ale aj jemné hranie s hriechom. Povieš, mňa to nezabije, ale je to príjemné, lebo hriech je lapida, ako hriech je strašne príjemný. A potom zistíš, že je had, ktorý ťa poštípe. Boh nemá zalúbenie, alebo dokonca je rozhnevaný, keď ľudia Boží nerešpektujú služobníkov, na ktorých je pomazanie. Na toto si treba dať pozor. Príkladom bola Mária. Na začiatku kresťanstva, to ešte Boh vie nejako tolerovať, Mária bola sestra Mojžišova a povedala, no, aj k nám Boh hovorí. A je pravda, že hovorí aj k nám? No hovorí aj k nám. A to ešte neznamená, že keď k tebe Boh hovorí, že aj o akému veľkému služobníkovi nehovorí. Ona tým povedala jednu vec, že Mojžiš, dokonca si, on bol Mojžiš mladší. Áno, tak ešte aj, viete, ten súrodenecký komplex tam je. Veď som sa starala o teba, ty mi tu budeš šéfovať teraz. Máme tieto komplexy, toto je duša človeka. A nájdeme si všetko, to bola žena Etiópka, to znamená, zobral si si počernú a žiť by si nemal brať. A nájdeš tam veľa dôvodov a Boh povedal, viete čo? Všetci traja ku mne. Všetci traja ku mne. Tu sa rozhodne. Ja keď vidím, keď sú konflikty máme, medzi ľuďmi vzniknú konflikty. Viete, čo je dôležité? Všetci štyria, ktorí máte konflikt, alebo aj pastor má konflikt, sadnime si. Veľa sa dá, viete, čo vyriešiť, keď si to vypovieme. Ľudia mnohí nechcú vypovedať. Nechcú. To je oheň v nich. Aby sa mohli sťažovať. Teraz vám poviem jedno tajomstvo. Alebo to poviem, keď budem hovoriť o vnútornom pomazaní. Tam to poviem. Ak zabudnem, pripomeňte mi to. Čiže to bol cudzí oheň. Mária sa oborila na Mojžiša a čo ostala? Malomocná. Zomierala zaživa. Odpadávala. Odpadávalo jej meso. Zomierala. A prečo? Nebola zbožná? Bola. Lebo to najpodstatnejšie, čo je v tebe, v tebe, v tebe, v tebe, v tebe, v tebe. Viete, čo je najpodstatnejšie? Nie ako mám krvnú skupinu, koľko máš kilov, aké máš nohavice. To najpodstatnejšie, ako sa Boh díva, to najdrahšie je On. A na toto je Boh extrémne žiarlivý. On už nič drahšie nevie dať do nás. A kedy sa naše životy začnú hýbať, keď aj my toto porozumieme, že to, čo je najdrahšie vo mne, není vzdelanie, není postavenie, nie sú peniaze, ale je to On. A je to Jeho pomazanie. Preto diabol robí všetko preto, aby kresťan nikdy v živote nezakúsil, čo je to pomazanie, čo je to prítomnosť Božia. Lebo ak to raz zakúsi, môže to odmietnúť. Na mojom živote bolo pred 10 rokmi obrovské pomazanie, to viete mnohí. A teraz sa k tomu navracam. Prešiel som hrozne ťažkým obdobím. Vieš, čo môže byť aj cudzí oheň? Že nezvládneš kritiku iných. Ktorá je totálne vymyslená. Totálne vymyslená. Ale na služobníkoch navymýšľajú. Žráč, pijan, henten len na kobylkách skáče. Ján Krstiteľ. Toľko výmyslov budú na teba hovoriť a teraz Boh sa díva, či ten oheň, ktorý on dal, ostane stať, alebo tieto ostatné ohne, není to jednoduché. Preto vstúpiť a udržať si pomazanie, to je roky. Teraz sa nezlaknime, že roky, ale je to veľmi dôležité. Je veľa ohňov, ktoré ťa zapalia dneska, útorok aj stredu. To sú není len tvoje vášne a hriechy. To môžu byť správy z rodiny, od kamarátov. Vyhrali sme, prehrali sme, vojna je tam, korona. To je toľko ohňov, ktoré rozpálujú človeka
a niekedy sú skryté tam a rafinované. Príde Duch Svätý. Viete, čo sa najkrajšie počúva? Keď žijete roky a niekto povie, ja mám novú ženu. Ľudia, to je nepochopiteľné. To, alebo nového muža. To sa nedá. Však vieme, aké maniere máme všetci, kto ste dlho v manželstve, čo je tam pekné, čo je tam zlé, čo je tam katastrofálne. To je nezmeniteľné dokonca. Aj mnoho razy sa tak snažíme, a nie prelomité, démonské, nie len čo sme zdedili, ale ten nastavenie mysle. Však ja viem, o čom hovorím, že koľko razy mám také nuance, také more si v sebe, že ten druhý je zúfalý z teba a nech robíš, čo robíš, nevieš sa toho zbaviť. Na to potrebuješ pomazanie. Aby on prišiel. A po druhá vec, zmekne mi srdce a túto nastáva ten šialený boj. Či sa poddáš tomu, aby neodišiel on, alebo budeš pretlačať, kde sa cítiš dobre ty. Toto je to, či ti je pomazanie cenné, alebo nie. A k tomuto tiež človek dozrie skrze obrovské pády. A preto je dôležité aj dneska, aby sa vylievalo pomazanie. Kto môže povedať, že to bolo dobré, že to je krásne? Ten, kto zažil to niečo krásne. A kto to nezažil, tak nemá čo porovnať. Ešte raz. Tu je to. Boh bdie nad služobníkmi kvôli obrovskému pokladu, ktorý investoval do nás, to je pomazanie Ducha Svätého. Jeden chlapík povedal, že dovol mi pochovať otca. Viete, čo ty myslel? Že potom ti budem, Pane, slúžiť. Viete, čo povedal Ježiš? Diskvalifikovaný. Choď, môžeš ísť, ale nemáš tu miesto. Ja takých neberem. Jeden je diskvalifikovaný kvôli tomu a ďalší je o poklade. Keď človek nájde poklad, to je to pomazanie. Ak to nájdeš, a teraz je dôležité, ako budeš okolo toho pokladu robiť? Počas nie bohoslužby, normálneho života. Či je cenejší, je dobrý film, je dobrá zábava, je dobré neviem čo, alebo prídeš domov asi unavený, znechutený, rozstrielaný a môžeš ísť robiť čokoľvek a môžeš ísť hľadať Boha, aby sa pomazanie vrátilo. A to ukazuje, či si ceníš to pomazanie. Bohu stačí toto, že si to ceníš, on ti pomôže sa dostať do stavu, teraz do stavu, že cítiš jeho prítomnosť a potom slovo, ktoré povieš, je také isté, ako keby to povedal Boh, že sa stane, keď som včera povedal, že karham vietor, karham búrku, 100x100 mám vieru, že sa to k nám nepriblíži a takto som sa modlil, to malo Božiu moc, lebo sa to nepriblížilo. Ale blesky lomili okolo nás, už koľko, hádam, 2 hodiny to bolo, alebo okolo, stále hrmelo. Však bývate kúsok, furt hrmelo a každá tretia veta, ktorá padla na opekač, no poďme, balme to, vieš, to ti strašne pridáva viere. A ja tam sedím ako starý patriarcha, lebo už som mal asistentov, kvôli tomu to oni opekali, a hovorím, nie, ideme ďalej, ideme ďalej. A keď to vyšlo, čo sa stalo, neviem, ako ma oni budú posudzovať, ale ja viem jedno. Znova ma to posunulo na vyššiu úroveň viery. Na ničenie skutkov diablov potrebujeme Božiu moc. Otroctvo padne, keď príde svätý olej. A teraz poviem ten centrálny verš dnešnej kázne, ešte mám pár minút, 1. Jánova 2.27. Počúvajte, čo, keď chcete, hľadajte, ale prečítam, lebo to je centrálne. 1. Jánova 2.27. A vy to pomazanie, ktoré ste dostali od neho. Čo je toto pomazanie? To je tá svätá prítomnosť, že on ťa pomaže. To zažijete nejako. Za chvíľu rozvediem, ako sa to dá zažívať a ako sa to nedá zažívať. Keď zostáva vo vás, nepotrebujete, aby vás niekto učil. Zle si to vysvetlili kresťania, že nepotrebujeme učiteľa, nepotrebujeme evangelistu. To sú tie heretické skupiny. Viete, čo je tu napísané? Že jediné merítko v tvojom aj mojom živote, podľa ktorého mám porovnávať, či veci robím dobré alebo zlé, není moja nálada, není sú moje skúsenosti, ale či to pomazanie, ktoré je vo mne, to určí ten smer, alebo nie. Preto povedal Ježiš tuto, pomazanie, ktoré ste dostali, zostáva vo vás a vy už nepotrebujete psychológov, psychiatrov. Tým nechcem povedať, že nepotrebuješ. Niekto, keď chce, nech ide.
Učí vás to isté pomazanie, čiže nie tvoja známosť. Samozrejme, je k tomu treba aj známosť, ale to pomazanie ťa učí. Intuitívne zistíš, ako som hovoril, že ani nevieš, čo je to židovská chvála a neviem prečo, začneš robiť tie isté pohyby. Prečo? Lebo ten istý duch, ktorý to dal do Židov, to dáva aj do teba. To je celé tajomstvo. Ani tomu nemusíš dobre rozumieť. Ťa učí o všetkom a je pravdivé a není klamstvom, čiže viete, čo je pravda? To pomazanie, ktoré je v tebe a nie je to, čo si myslíš ty, alebo to, čo ti povie niekto iný. A niekto povie, ja som to nezažil. Možno, že áno, že ste to ešte nikdy nezažili. Ale toto je meritkom nášho rozhodovania, aby zostalo pomazanie. Ak raz niekto zažil, že bol pomazaný, on vie, keď pomazanie odíde. A on sa bude plaziť po horúcom asfalte, ten, kto si to váži, aby ho získal naspäť, lebo vie, že to je tá jediná hodnota. Kto je on? A to je to pomazanie. Ak ho stratí, tak je obyčajný lojzo domotaný. A môže byť 100 rokov kazateľom. To pomazanie v tebe. Kto ho dostal? Každý z vás ste ho dostali. Keď nie, budeme sa dneska modliť, aby ste znova niečo prijali. Takže vnútorné pomazanie je určité svedectvo a dôležité k vnútornému pomazaniu je aj tvrdá strava. Židom 5.14 je napísané, že potrebujete byť krmený tvrdým pokrmom. Čo je to tvrdý pokrm? Tvrdý pokrm je taký, že sa mrvíme. Pozri sa, poviem ti, čo spraví pomazanie. Som v napätí hádke so ženou, ona mi povie nejaké veci, ja cítim, že to je z Ducha Svätého, len sa ti nechce podvoliť Bohu a môžeš vymysleť 20 výhovoriek, ktoré ti sedia. Vypadaš férovi, preto som tu hlava rodiny a tak ďalej. Tak ďalej. Ale pomazanie ťa nepustím. Keď sa podriediš pod pomazanie, znova cítiš, ja to aspoň takto prežívam, znova príde voľnosť, radosť do vzťahu, sviežosť a normálne chodím asi 20 kg ľahší po dome, aj dneska ráno. Prečo? Ja som neschudol, ja ešte potrebujem schudnúť, vidíte, lebo mi začalo veľce chutiť, ale cítim sa ľahký. Keď oklámeš svoje pomazanie, ktoré je v tebe, ktoré určuje, čo je dobre a zlé, môžeš, a vieš, ako chodíš? Nahnevaný, smutný a tak ďalej. Diabol môže spraviť všetko. Môže ti dať zlý sen. Diabol ti môže dať zlé dojmy, zlé myšlienky, ale diabol nemôže sfalšovať vnútorné pomazanie, lebo sa tam nikdy nedostane. Vnútorné pomazanie je to najsvetejšie, čo je v tebe a rozvíjaš to skrze premodlievanie. Tuto vám ukážem. Zobereš si nejaký verš, alebo prečítam si blablabla, 10 veršov, položím, chodím po izbe. Nie, že rozmýšľam o tom, tu, intelektuálne kresťanstvo. Premodlievam to. Pane, čo to znamená? Tvrdý pokrm. No, ani sa mi moc nechce. Ja by som radšej také, haleluja, si víťaz, Ježiš je pán. To je príjemný pokrm, že? Ale je aj tvrdý pokrm. Ideš úzkou cestou, nedívaj sa, či budeš prechádzať. Je aj tvrdý pokrm a jednoducho ho musíš vedieť spracovať. Čiže premodlievaj Božie slovo. Premodlievaj, keď je niekde napísané príkažte vetru a moru. Pane, čo to znamená? Môžem prikazovať? Aj sa popališ pri tom, aj ja. Aj sme zlyhali, aj sme prikazovali, stále akurát viete čo, tak povieme, že nebudeme prikazovať, lebo to... Boh ti to vysvetlí postupne, možno o týždeň, možno o mesiac, ale nepusti sa toho. To je muž viery, alebo žena viery. Takže premodlievajte Božie slovo. 2. Kráľov 3, 14 a 16. Ďalej, kedy nedostaneš pomazanie na seba, a toto sa týka pastorácie, alebo stretávanie sa s určitými ľuďmi. Niekto povie, že keď sa stal kresťanom, tak sa nemôže stretávať s tým, prečo by si sa nemohol, ale ty sa nechceš. Nie, že sa nemôžeš. 2. Kráľov 3, 14, 16. Na to riekol Elizeus, ako žije Hospodin zástupov, pred ktorého tvárou stojím, že keby som nehľadel na tvár Jozafata, judského kráľa, ani by som sa na teba nepozrel, a tak teraz mi dovedte harfeníka, a stalo sa, keď hral harfeník na harfu, že prišla na neho ruka Hospodinova, na koho? Na Elizea, a riekol, už povedal slovo Božie, takto hovorí Hospodin, narobte do tejto doline jamy a tak ďalej. Tento príbeh hovorí o tomto. Išli traja králi do boja,
došla im voda, boli v katastrofálnom logistickom probléme, ako má dneska ruská armáda napríklad. Nedostáva sa munície, nedostáva sa pitie, nedostáva sa to. A teraz nemohli čakať, že im to z vrtuľníka hodí, potrebovali sa napiť. A povedali, tu nám pomôže len Boží muž. Prišiel Boží muž a povedal, vy ste tu traja, ale keby tu bol len tento, to bol Achabov syn, že vieš čo, ja sa ani nepozriem na teba. Ani slovo, ani som sa nesnažil povedať. Čo tu ukazuje? Ukazuje tu to, že mnohorázy prúdeniu pomazania v zbore vie brániť modlár jeden. Preto niekedy sa môže stať, že zastanem zhromaždenie a poviem, dajte si pozor na toto, vyznajte to ako hriech, lebo pomazanie zastane. Môže tu byť niekto, ja neviem, či tu je niekto hriechu. Ja to ani nejdem teraz o tom hovoriť. Krásny príklad máte Peter, Ananiáš a Zafira. Je to tvrdý príbeh, ale vďaka Bohu, že sa neopakuje, ale to je presne o tom. Niekto povie, že Peter bol tvrdý. To Peter nebol tvrdý. Peter si tak cenil pomazanie Ducha Svätého, ktoré je na ňom, že videl, že títo dvaja manželia sa doma dohodli na niečom a prišli do zboru a prezentovali to veľmi nábožensky. A Peter povedal jednému z nich, prečo to robíte? Čiže počkaj, on ho neodsudil. Oni sa doma dohodli, ale viete, čo je milosť? Ešte prišli do zboru a Peter mu dal znova milosť. Vysvetli to teda, ako to je. Nie, je to takto. Peter povedal, dobre, je to takto a padol mŕtvý. Prečo? Lebo klamali pomazaniu. Nie Petrovi. Potom prišla jeho žena, nevedela, čo sa stalo. Peter aj dal znova tú istú otázku s tým istým očakávaním, že keby ona povedala, áno, podviedli sme to, bolo to takto, ale my sme z toho spravili takto, tak Peter mu, však keď to bolo vaše, keď ste to predali za 20 000 eur, bolo to vaše, tak prečo sa tu tvárite takto a spravili ste toto? A ona tiež trvala na tom. A na tomto vidíte, aký je človek. Ten cudzí oheň sa v nich rozpálil. A Peter povedal, vážený, ale toto tu neprejde. Nie preto, že ja som tu, ale preto, že stratíme to najcennejšie, tie peniaze si nechajte, aj celé vaše postavenie, všetko, ale ak stratíme to, čo je centrálne, tak sme stratili zmysel existencie. Padla je ona mŕtva. A tu vám to ukazuje, že ako je veľmi dôležité pomazanie, Elizeus bol povolaný a pomazaný, ale v túto chvíľu nebolo na ňom pomazanie. Prišli traja králi a on cítil, že je prorok, ale nebolo pomazanie na ňom. Ako vieš, že nebolo na ňom pomazanie, lebo vedel, že keď bolo na ňom pomazanie, že ako sa cíti, a teraz sa cítil úplne inač. Povedal, že doneste mi sem harfeníka nejakého, hral na harfe, to vám ukazuje, že niekedy je, nevzdať to, takto. Cítime veľakrát, že Boh není s nami, netreba to vzdať. Treba ísť do Božej blízkosti, prídeš unavený, ja neviem čo, idem do Božej blízkosti. Vráti sa Božia prítomnosť a znova prúdiš v tom pomazaní. Toto je to, kedy ukazujeme Bohu, že si ceníme pomazanie. Inými slovami, vedel sa napojiť na pomazanie. Toto vás učím dneska. Ty sa vieš doma, ty si není odkázaný na nedeľu a na mňa. Tuto to zažiješ a útorok to začneš robiť. A to je celý význam kázania, celý význam prítomnosti, lebo ty to vieš pritiahnuť, doslova to takto poviem. A vtedy, keď není pomazanie, mnohí kazatelia spúšťajú talent, skúsenosti, inteligenciu a nefunguje to, lebo to fungovalo vtedy, ale teraz to nefunguje. Áno. Preto aj apoštol Pavel hovorí, že jeho reč nebola v krásnych, vycibrených kázniach, ale v dôkaze ducha a moci. Krvotoková žena sa dotkla Ježiša a zasnova vidíte, a Ježiš vedel, že vyšla z neho moc. Ako to vedel, keď sa ho dotýkali? Lebo moc sa dá cítiť. Ježiš vedel, že je plný Ducha Svätého a že niečo z neho vyšlo. Áno. Pomazanie láme diablové putá. To je to svedectvo krásne, že chce sa mi znova žiť. Ľudia, veď to je po toľkých rokoch, keď niekto povie, chce sa ti žiť, veď všeličo v živote prežijeme. Aj také, aj onaké. Takže hudobník dohral, duch Boží zostúpil na Eliza a potom povie slovo a to slovo má rovnakú hodnotu, ako keby ho povedal Boh. Prečo? Lebo to bolo vložené z pomazania Ducha Svätého do teba. A toto sa učíme. Toto sú tí hrdinovia viery. Čiže má to tvorivú moc. Dobre. Teraz si povieme krátkosti rýchlo. V stredu to budeme rozoberať. Elizeova cesta k pomazaniu. To nebol expert po prvej konferencii,
ktorý povie, hú, hí, ha, to máte tie rýchlo kvasené poletujúce bosorky v cirkvi, áno, ktoré všade boli, všetko videli a ešte mnohé veci tam nefungujú. 10 rokov pozoroval na Eliáša. 10 rokov chodil okolo neho, viete, čo sa v ňom vytvorilo? Že ja toto chcem. To sa postupne rodí v človeku. Ja to chcem z tohto človeka. Ja to chcem, čo má tento. A potom, keď sa ho niekto opýtal, že chceš to, on nerozmýšľal, že počkaj, za dva dni ti poviem, či niečo chcem. On z fleku povedal, chcem to, prečo? Lebo to bol proces, ktorý prebiehal 10 rokov. Robil podradné roboty. Budete robiť podradné roboty v cirkvi, umýval ruky Eliášovi, to znamená, že chodil do potoka a lial vodu, no to je ohromne duchovná činnosť, áno? Alebo umývate vecka, alebo ja neviem, čo rozmýšľa, máš taký dojem, že čo to je za činnosť. Áno, ale za túto dobu vyrastal v ňom hlad po pomazaní a formovalo sa aj ďalšia vec. Aj on videl, že v ňom horí koľko razy cudzí oheň a vedel, že cudzí oheň treba odpáliť, lebo nebude fungovať pomazanie. Čo je cudzí oheň? To je akákoľvek neposlušnosť. Vieš, že to nemáš robiť a človek si povie, že ale ja to tak cítim a je mi to rodina, alebo a ja mu musím, napríklad ja som povedal, že by som chcel pomôcť Ukrajincom. Pozor, ale keď budem vidieť, že majú peniazy, že príde na BMWčku, však by som bol ako strelený, keby som mu dával mojich 100 euro. On ich má 50 tisíc. Takto múdrosť tam musí byť. Dám takým, ktorí ozaj sem prišli s dvoma taškami a sú radi, že tu bomby nepadajú, lebo ľudia, toto Ježiš povedal aj Židom, keď vychádzali z Egypta, dal to do zákona a povedal, počúvajte, pamätajte na to, že keď príde medzi vás cudzinec, nepovedal im, píšte na internete, čo si myslíte. Postarajte sa o ňoho, lebo sami ste boli cudzincami. A viete, ste prežili, aké je to hrozné, byť cudzincom niekde. Čo tým ukazoval? Milosrdenstvo chcem a nie vaše názory na internete. Milosrdenstvo. Prečo? Lebo toto, keď dáš niekomu 100 euro, ľudia, v tebe exploduje niečo, čo pritiahne pomazanie, kdežto keď budeš robiť tie veci, ktoré som hovoril, tam exploduje niečo, čo ťa vyhorí. Že budeš vyhorený ako smatanová. Som včera čítal, tá spevačka vyhorela veľmi, je vraj perfekcionistka, sama hovorila, že potrebovala psychológa po toľkých rokoch. A, viete, a pozrite sa, aké krásne piesne spieva, lebo ho nedoceňoval otec mladosti. Fúr ho čapcoval, že málo kres, že nedával jej pochvalu. Áno, tak povedala, vyhorela, no tak čo. Dobre, pomazaní ľudia sú veľkým terčom diabla. Brenhem, poznáte, mal veľké pomazanie ako prorok, to sú záznamy, on ti povedal, že toto si prešiel pred 8 rokmi, úplne to nerozumieš. On bol tak pomazaný pre túto činnosť, ale potom začal vyučovať, to nebola jeho hranica a zomrel pri jednej autonehode. Ja som povedal, že som nezabiteľný. Kedy? Keď si nebudem robiť, čo chcem. Keď si budem stražiť pomazanie. Keď bude rásť to pomazanie. Elizeus, už to chcem ukončiť, spadol ten plášť neba. Eliáš mu zhodil plášť. Elizeus si ho obliekol a necítil nič. Netriasol sa, nepadal, žiadne zvuky nevydával. Tým nechcem povedať, že to je zlé. Dokonca bol plný nevery. Kde je Boh Eliášov a čo mám robiť? Toto boli prvé jeho slova. A na ňom padlo pomazanie. Čo to ukazuje? Že sa musel naučiť prúdiť v tom pomazanie. Tak ako sa my učíme. Aj dneska budeme. Budeme sa toto učiť. Niekto padne pod Božou mocou, dokonca tam nebolo žiadne smelé vyznanie viery, ale naučil sa rozoznávať, čo je to pomazanie a čo nie. Dobre, ku koncu. Dôležité, čo je, aby sa dneska vylieval Boží duch a prichádzalo pomazanie. To je služobník, ktorý stojí za kazateľským pultom, teraz som to ja. Viete, čo je dôležité? Nie je to, čo teraz tu hovorím, ale aký je môj život súkromný. To je rozhodujúce. To sa tu deje, aký som ja v súkromí. Toto je len, nechcem povedať, predstavenie, toto je kázeň. Ale toto je sumárum, čo ja žijem. To znamená, služobník, ktorý chce, aby skrze neho Boh prúdil, a to chceš aj ty, musíš vedieť premýšľať o Božom slove, byť na modlitbách. Preto napríklad apoštoli odmietli sa venovať, neviem, kúpaniu kanálov a plynových prípojek. Povedali, že darebáci mohli by si vyskúšať, aby vedeli, čo je to teda robiť a nie nám tu kázať o niečom. A oni povedali, nie, my sme povolaní k službe slova a modlitby, lebo ak to nebudeme robiť, stratíme pomazanie a cirkev sa rozpadne. Pomazanie to drží.
Druhá vec je obecenstvo dneska, to ste vy. Môže tu byť Ježiš a bude tu nič dneska. Niekto povie, nie, záleží o tom, ako je Boh pomazaný. Tak kto takto hovorí, to ukazuje, že nerozumie, čo je v Biblii napísané. Ukážem vám to. Ježiš bol dokonalý. Na vrchole pomazania, na vrchole viery, vždy bol. Na ňom nemôžeme vidieť to, čo vidíme na nás, že sme rozkolísaní. Ježiš bol vždy plný moci sily a bol dokonalý. A ukážem vám to na Nazarete a Genezarete. V Nazarete pochybovali o ňom. Á, to je hento, a to jeho sestri tu poznáme. No, to nebude to už viečo. V Genezarete povedali, áno, prišiel Boží muž, berieme od neho. Ideme do Nazaretu. Boli pohoršení jeho výrokmi. Á, hudec, káže, hen také, to nemôže byť od Boha, to nie, to nie. Títo verili všetkému, čo povedal. Títo odmietli pomazanie. Tuto nemôže byť dobré. Henty povedali, prijímame pomazanie. Títo boli plní nevery a títo boli plní viery. Keď čítate Marka 6, tak vidíte, že v Nazarete sa nedialo skoro nič a v Genezarete sa kdokoľvek sa ho dotkol, bol uzdravený a bol to ten istý Ježiš, ktorý stal za kazateľským pultom. V čom bol rozdiel? V obecenstve. Preto obecenstvo, ktoré sa modlí, obecenstvo, ktoré očakáva dneska, to je moja úloha, na Ducha Svätého, vie prijať Ducha Svätého, vie veľa vecí prijať, ale ak človek len čaká, že ja neviem, no veľa toho nepríjmaš, budeš len sklamaný. Dobre, čiže tvrdohlava, slobodná vôľa, týmto to ukončím. Človek je strašne tvrdohlavý človek. Chcem vám ukázať na toxicko-chronických ľudí v cirkvi. Toxicko-chronický. To sú nie ľudia, ktorí chodia 5 rokov do cirkvi alebo 3. To sú ľudia, ktorí sú 20 rokov v cirkvi, napríklad 15. A furt same problémy. To sú toxickí. To viete, čo znamená toxický človek? A chronický. Tiež viete, čo to znamená. Prečo sú takí? A tuto neskačte nalep takým, že mňa nevypočujú. A keby ma vypočuli, ja by som sa cítil alebo cítil lepšie. Nie, to sú toxickí a chronickí ľudia. Ak ty začneš spolupracovať s týmito ľuďmi, tak samozrejme vypočuj si ich, daj im nejaké rady, ale musíš ho doviesť do jednej body. No nie, že skúsime, aby ťa vypočul len to. Ja vám poviem, desiatky hodín sme s mnohými strávili, stovky hodín a sú stále toxické a chronické. Ich musíš doviesť do jedného bodu. Kamarátka moja, ty sa potrebuješ zlomiť pred Bohom, ináč ti ani Boh nepomôže. Keď toto nespravíš, keď nemáš pomazanie, tak sa pridáš na stranu utláčaného a začneš s ním cítiť, a ja som videl na niektorých, že začala byť hmla okolo ľudí. Úplne ste sa niektorí zmenili za 6 mesiacov. To nie je, že sa nedíváš na mňa, ja som videl, a nevedel som, čo sa stane. Poviem ti, taká radosť, taká, že áno, ja sa radujem, ale to je také chrapunské divadlo, na ktoré sa ja nemôžem dívať. Také, chápete ma? Lebo ste sa zmenili, lebo tak pastorujete ľudí, ako Elizeus povedal, že na teba sa nie, že nebudem pastorovať, ale ani sa nepozriem, moja drahá. No ty sa budeš zmeniť, lebo si toxická a chronická. Ale keď ho ty začneš pastorovať, áno, Achabkov syn, ja viem, tatino bol taký, tak aj ty si taká, áno, ty si Achabkov. Nerobil až tak zle ako Achabov syn. Ale Elizeus mu povedal, že ani by som sa nepozrel a keby som vedel, že prídete, vás ani nepustím donútra. Ak ty začneš robiť opak pri toxických a chronických ľuďoch, ktorí sú 20 rokov cirkvi a furt majú problémy, ja vám poviem prečo, lebo sa nehýbe Svätý Duch v nich. Prečo sa nehýbe? Lebo sú tvrdohlaví. Strašné tvrdohlaví. Ja som tiež riadne tvrdohlaví, ale aj ty. Tvrdohlavosť je strašná vlastnosť. Nie a nie pohnúť. My máme byť ako buldok pomazaniu, ale tvrdohlavosť, kto ste to nezažili, tak si sa ešte nestretol so sebou samým. To je vlastnosť, neviem to tu lepšie popísať, čiže je veľmi dôležité, napríklad, keby len toto, niekto to nazve, že tvrdohlava, slobodná vôľa. Som tvrdohlavo slobodný. Skutočne, môžeš byť tvrdohlavo slobodný. Duch Svätý a nepri, ťa obíde. A začneš hovoriť, a ty sú taký a tak ďalej, a tak ďalej. A asi som si to nenapísal niekde. Ako sa to môže prejavovať? A týmto skončím. Duch Svätý sa ako prejavuje? Ako sa bude prejavovať pomazanie? U koho z nás? Niekto povie, ja henta kričí, môže to byť takto? Môže. Sú ľudia, na ktorých začal Duch Svätý a sa triasli. Áno? A sú ľudia, ktorí padli, ktorí šli zajať Ježiša, ale to nebola, s tými sa nestalo. Daniel, na ktorého zostúpil Duch Svätý, čo zažil? Že padol na dlane, na kolena a celý sa triasol.
zostúpilo pomazanie na ňo. Môže to byť takto? Môže. A niekto, napríklad Elizeus, zostúpil na ňo plášť pomazania a neprežíval nič. Ešte sa pýtal, že kde je Boh Eliášov? Však aj plášť som si už obliekol a nič. A už bolo na ňom dvojnásobné pomazanie. Čiže takto sa na to dívajte. Takto sa na to dívajte. Nedívajte sa na toho, ako to prežíva kto druhý. On je tak originálny a špeciálny, ako tvoje otlačky prstov. Každý iné. Tvoj hlas není na svete, to ja nechápem. Akú tvorivosť má Boh z mojou tvorivosťou, by to bolo asi 16 druhov ľudí. Áno, a z hlasov a všetko. A ani jeden hlas není rovnaký. Ani jedny otlačky. Tak sme originálni v Božích očiach. Takže tak, ako to prežíva druhý, môžeš sa inšpirovať o niekoho, ale vôbec sa nedívaj, že ako Tomáš hovorí. On stojí jak svätý Lojzo za dedinou niekedy. Zdenka na ňu zostupuje a Tomáš môže len dívať a robiť držiak, vešiak. Áno, môže držať vešiak, ale čo je podstatné? Ty mu nedáme funkciu vešiaka. Čo vidí doma? Príde sa domov a niečo sa vidí. Že sa niečo mimoriadne deje. A to je to podstatné. Tak vám toto prajem, aby je dneska. Jednu stranu som stratil kázanie, vidíte, to je huje. Jednu stranu som stratil, neviem, kde som mu zase nechal, či cestou nevyletela. Tak som to, ale ste radi, že som to skratil. Že tam som mal také bomby napísané a všetky bomby uleteli. Ale verím, že Duch Svätý povedal, čo chcel povedať. Haleluja.